Tak, Lenka a Matúš. Mali sa k sebe, tak by som to povedal. Humus, úplne dno. Následkom poduelovej noci. Zoberiem bakuľu a dolamem na ňom. Rozbijem. Nedokáže uveriť už ani Alica. Čo sa to tu dialo? Sú to tí istí ľudia a píkame za to všetci. A výbuchy hnevu. Pravíš, že čo som ja? Ucipal som s tebou. Sú len začiatok. Čo ty vieš o mne, žistáka? Choď do... Kompety a tak. Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 21.55 na Markíze.